Takže ahojte, vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu som tu iba ja Kikča, pretože Emča dneska neprišla, pretože je strašne zlé počasie a ani som ju nezavolala, takže tak. Je takéto hnusné počasie. Takže vedeli ste, aké je počasie, fakt je zlé a nechcem Emču ťahať do takého zlého počasia. Dneska tu je môj LPS, teda Kikčin, teda ja som Kikča, pretože všetky ostatné LPS sú Emčiny a keďže tu Emča není, tak musím použiť tohto. Mali ste možnosť ho vidieť vo videu, akých má Emča LPS. Takže tak, no. Prepáčte, že neboli videá, ale včera sme na to úplne zabudli a dneska už som vám hovorila kvôli tomu počasiu. Takže tak, toto bola len taká malá informačka. Inak, napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli, píšte mi do komentárov, že aké by ste chceli video, čo máme natočiť. Či nejaký challenge, nejaké úlohy, tag a tak, očakávanie versus realita, alebo niečo také nám napíšte, čo máme proste natočiť. Ja sa teším, pozdravujem môjho kamaráta Tima, môžete navštíviť jeho kanál, volá sa Timotej Jeso, s Y-om, ISO. Takže tak, môžete ho navštíviť. Dobre, ja už asi budem končiť a čaute! I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more